Dobrý deň. Dobrý deň. Dlho sme sa nepočuli, alebo dlho som nerobil nejaké komentované video. Nejaký ten replay z nejakej vašej podarenej, veľce podarenej hry. Alebo nejakej zaujímavej. A musím sa priznať, že v poslednú dobu mi fakt chodí veľmi veľké množstvo replayov, ale všetko je to s jednou jedinou loďou a tá sa volá Thunderer. A vzhľadom na to, že v poslednú dobu som tých Thundererov fakt uverejnil, Holdne veľa, tak som si proste povedal, že ako soráč ľudia, ale fakt trikrát do týždňa uverejňovať nové video s 300 tisícovým Thundererom to by bolo asi, už by to asi nikoho ani nebavilo pozerať. Tie hry máte určite úžasné, ja som videl tie replay, som ich aj vždy pozeral. Vždy pozerám to, čo mi pošlo tie, či náhodou tam není sekvencia, ktorá by bola fakt niečím super zaujímavá, aby to bolo teda na na nejaký ten komentovaný replay, aby to nebolo úplne že na jedno kopy to všetko. Ale, ale vo väčšine prípadov ide o skoro rovnaké alebo podobné hry. Sem tam s malou zmenou, takže... Takže preto, preto nejaké videjko nebolo nejakú dobu. Došel mi tuto od Uja Brňačíka z nášho sesterského Vajtu mi došiel replay s rankedou. Ja som väčšinou v Renkedoch trošku skeptický, pokiaľ to hrá s rankedou, pretože Renkedy samé o sebe sú Veľmi zaujímavý, e, herný mód a je, je na mieste asi povedať, že veci, ktoré sa dejú v rankedoch, sú e, e, nevyspytateľné, e, ako e, nekontrolovateľné a občas aj nepochopiteľné. Takže je to taká znožka všetkého a všeho chuti, že niekedy človek nechápe, ale... Každopádne videl som replay, tak ako si ho pozriem vždy, keď mi niekto pošle replay. Videl som aj záverečné obrazovky, takže vedel som do čoho idem a strašne ma zaujímalo teda, čo sa udialo. A musím vám povedať hneď na úvod, že vážne by som odporúčal pozrieť si video kompletne celé bez preskakovania, pretože to ti bude jazda. To ti bude jazda. Panečku. Uh, this will be interesting uh, to watch. Takže tak, ja nechcem predbiehať, ja nechcem fakt predbiehať, ale každopádne, kto si to náhodou nevšimol, tak sú 3 bitevky, 4 dedečka proti tej istej zostave na druhej strane. Uh, Brňačík má Jutlanda, s nimi tam udalo dvakrát Kagerov, NMAC majú Benham Z40 Česku, Kagerov a Orkán, Orkán je premiovka s radarom. Uh, bitevky George Hizen Sous proti Hizen Sous Georgia. Takže jeden má, má Georgiu, druhý má Georgia. Brada a sestra to nie sú, nie sú to ani len bratranci, ale je ako zaujímavé. Brňaček nám kepol C, udial si ten kepiček, dal torpedka smerom na bitevčičky a divaj sa hneď prvé. A úplne že e, near miss, takzvaný, jak e, z Need for Speed, keď sa vyhneš tej doprave. Čož bola škoda, už je tu Orkan. Čož prúser. <laughs> e, hnedka ze startu nájdeš rovno to dedečko, ktoré zrovna má radar, že to asi nechceš. Nebolo, je to úplne najpríjemnejšie. Každopádne, tady tudy sa začína tá cesta, ktorá bude spletitá a strasti plná. Ale, bude stáť za to. No. Brňaček sa neulakomil na výstrel. Pozri poď sa čo robí nemacké kagero. Dívejte sa na tú minimapu enemácky Kagero <l> normálne vošlo, vošlo do kepu hneď je akože bez, bez kúska hamby vošlo do kepu a povedalo si, že čo ja budem tuto čakať na ďalší priebeh hry, ja to tu rovno zoberiem zo štartu a divaj sa čo spravil. Normálne nadrzovku, bez hamby, je bum vybavené, kagero odpadlo kompletne Seuza. No, jeden, jeden polský Seuz mŕtvy, Ne, že by mi to normálne vadilo, ale, ale v prípade, že ste v tom týme, kde ten sa s vami, tak ako... Je to akože nie veľmi najšťastnejší úvod. A nechceš to asi takto dostať, teraz vidíš, že je na radare Zorkana. Takže... Torpedka idú na Hyzena. Tá dramatická hudba je úžasná. E, toto, toto bol celkom taký akože laký výžer, popravde. Pretože tam len dohorel. Orkan sa došiel prestreľovať s Jutlandom, už teda ako... Eh, buďme k sebe úprimní, to by si musel trošku inak vedieť streľať, aby si toto ustrelal, Vidíte sami aj tie HP, akým spôsobom to funguje. Jutland má 21 500, od ten Orkán má 15, to je 10 tisícový rozdiel, to je šialene veľa. To je proste šialene veľký rozdiel v tom, v tom... V tejto situácii som chcel povedať. Vidíš, dlho nekomentuje človek videa, potom večer na streme rozpráva len úplne krátke jednoslovné vety, alebo, alebo si radšej chudbu pustí a potom no, normálne neviem už komunikovať. Súvislé a triezvo. No. Orkan dostal počuni za pár tisíc hneď. Tuto sa samozrejme Orkanik nestihol ani odspotiť, ani odísť, takže vzhľadom na to, že Jutlandík kompletne full broadsideová salva zo všetkých kanones, Uh, lieta na to Orkana, tak nejako, tu je to dosť ľahké predpovedať, kto tento súboj vyhrá. Ide len o, o to, či nám Brňaček nestratí strašne, strašne veľa hapeček zbytočne. Ale keďže Orkán si proste povedal, že nepochopil situation. A... Jako... <coughs> <coughs> nerátal so svojou smrťou. Tak Brňačkovi nechal hodne veľa hápeček. Takže chvála jeho a brnačik akože má nenápadne druhý kill, <laughs> ale tento bol fakt zaslúžený. E, ne, že by ten prvý nebol, lebo však ako dal tam torpeda, ono by ho bolo nejaké torpedo trafilo, keby ho nebolo vytrpilo iné dedečko, ale... Ale akože, kill zaslúžený. Teraz sa, teraz sa pozrite v tejto chvíli na tú mapu. Enemáci majú tri kepy. <laughs> Sice dve mŕtve lode. Obidve nám tu zabil brňačík, ale tri kepy. Okay práve enemácké kagero, to je to drze malé kagero, ktoré tam proste vytrpilo se za hnedka ze startu, tak to si práve akože potrpilo aj Friedricha, ten si proste v kagere povedal, že on sa nebude zaujímať tým, čo je okolo neho, on to proste ide vyhrať. To je ako, táto situácia je fakt, ako v tejto chvíli to vyzerá na úterách do ringu, pretože je tam kagero, je tam Georgia, Georgia má sekundárky, aj keď teda tie nové kapitánske buildy sú také hodne pofiderné, ale Dobre, budíš. Budeme to brať tak, že George má stále sekundárky. A to DT by to hodne mohlo cítiť a boleť. A tam enemácké Kagero sa blíži k nášmu Kagero v podstate, tak tam, tam by ten fight nejaký prebehnúť mohol. Toto Brňaček predpokladá, že George pôjde dopredu a, a, snaží sa hlavne vojsť do kepu, pretože však tie body na tých renke do fakt do strašne rýchlo. A keď si všimnete, tak ten udaloj sa snaží kepovať konečne Ačko, takože náš udaloj že už ho to aj napadlo, že teda fakt akože nesú kepy, už teraz z toho hlasuje, že enemy is about to win, to znamená je, neprchatelský tým sa blíži k vítiazství. Medzi tým enemácky Benham zabil, zabil Kagero na druhej strane, naše spojenecké, takže ten rozdiel bodov už začína byť fakt akože hodný prúser. A tam ešte úplne fullový sojus, tu je Georgia, za ostrom, sa na to. Tam je súboj Kagero vs. Kagero a toto bude celkom zaujímavá situácia, pretože Teraz to Kagero zabilo. Zabil toho, toho malého drzeho a hajzla japonského. Konečne po ňom. A v tej situácii, keď si pozriete, tak málo Brňačík na dostrel a mohol vystreliť. A teoreticky sa mohol pokúsiť ukradnúť ten kill. Teoreticky. A ja vám potom poviem, prečo to spomínam. Ja to spomínam potom ku koncu. A samozrejme, pokiaľ neste nejaký taký, čo si rovno preklikli na konec bitky, tak nebudete vedieť, o čom hovorím. Pokiaľ to vydržíte pozerať až do konca, tak presne vám dojde to, čo poviem. Uh, Brnačík nám kepuje bečko. Ačko je síce kepnuté, ale keďže do neho vstúpili enemátske lode, tak tým pádom vybavené. Ďalšia spojenecká loď mŕtva, tentokrát tretia bitevka, vytorpená Benhamom. Takže kompletne uh, pošlo na chuj všetko, čo tu malo HP. Komplet. A ostávajú nám to tri dedlá. Chudák udalo je tam versus Benham, Soyuz a Z46. 46 česká má hydro. Takže ten udaloj tam nemá dlhé trvanie, ja si osobne myslím, že tam stačí, keď ten seus len prebehne ostrov a udaloj pôjde akože, no ok. ok. Uh, tak povedzme, že stalo sa to, čo som predpokladal, že sa stane. Na druhú stranu vidno nebolo, ale bolo to dosť očividné, že ke keď je tá situácia, jak to dopadne. Takže už ostáva len Kagero a Brňačíkov Jutland. Uh, sú 2 vs. 4, Takže Ačkový kep akože skončí v rukách enemákov, bude hneď prekepovaný, to je vybavené. Brňačík bude aspoň teda brať to C. -čko. Medzi tým sa Kagero snaží vytorpiť tú Georgiu, ktorá tu postupuje sama versus 1 versus 2 DD. Prvé dve torpeda dostala, uh, bola opravená, takže to v podstate hrá akože v náš prospech, ale kokos, toto je proste, toto nechceš, kamo, toto má na rankedoch, viem, každý si to do, kto hrá rankedy, toto vie túto situáciu živo predstaviť. Vy sa v podstate hýbete na, na pár štvorčiekoch, berete si svoj cap, staráte sa o svoju stranu a pritom celá druhá vaša strana zomre bez toho, aby čo len proste zobrala nejakého enemáka zo so sebou a vy tým pádom máte pred sebou obrovitanskú dilemu, jakým spôsobom sa dá táto hra otočiť, tak aby ste ešte aspoň... Ja vyhrali, no ako vážne vyhrali na mile vzdialená a jediná vaša starosť je, že dobre, ok, urobím keb, ešte možno niekoho pobúcham, snáď teda nedojdem o tú hviezdu a buď skončím prvý v tabulke s tými bodmi, lebo inak je to tako, že fakt zbytočná zasa prehra a nedá sa bohužiaľ niekedy v renke dohrobiť nič, ale Brňaček Smoku páli na tú Georgiu, tá bola po oprave, chytila nám ostáva jej tam pár tisíc hapečiek. A v tejto, v tejto chvíli Brnačíkovi skončil smok, takže prestal strelať. To je ten dôvod, prečo prestal strelať, keď ste si, si všimli. A Georgia dohára, pozri sa. Posledný tik, normálne pred posledným tikom to uhasil. Ty vole, to by ťa normálne šlahlo hneď. Ja bych nadával jak a do toho sa blížia torpeda od Kagera. A proste Brnačíko tam stačil trafiť. Takže, tretí kill je doma a divaj sa, toto chceš, toto proste chceš, toto chceš. rovno ísť okolo ostrova a rovno aj ze 46. A teraz vám to spomalím. Pretože divaj sa na to, čo to Zedko spravilo. Ono dalo torpeda. A divaj ten doč. Normálne, keď som to pozeral, hovorím, no to si deláš prdel. On sa tomu úplne luxusne vyhol, ale že luxusne... Úplna pecka, toto bolo také vystavené ako zostavky. To je akože aj černí baroni by vedeli povedať. Pozri sa na to. Tentokrát zko to prehnalo, torpeda netrafilo, brňačik skúsenie nechal druhú sádku. Pozri na to, toto bol proste, ako už len za tento kill by mu dal normálne klobouček dolu. Toto je proste, <coughs> toto bolo úplne, že perfektné, perfektné. Vyrovnaný stav, dve lode versus dve lode. C, teda v B už je DD, takže jasné, kde je ten Benham, Benham je hore. Nevieme, koľko má HP, pretože my sme ho nevideli z tejto strany vôbec celú hru. Tým pádom máme jeden kepiček, 400 bodový rozdiel, 4 ,5 kg 5 má brňáčik. Zatiaľ fajn. A teraz Pruser, došiel tam kompletne full plný Sojus. Je ako, keď si hovoríš, že OK, tak tá si kepoval Benham a odrazu sa ti objaví ten plný Sojus pred ksichtom a vidíš, že ešte aj tie torpeda, takže ej, tam aj Benham. Oni to stihli obi dva dojsť do toho kepu. Tvoje vlastné kagero je úplne že vzadu. Hodne, hodne daleko. Ty ešte nemáš nabité torpeda. Chvala Bohu, ten Benha má 3000 HP. Je to chvala Bohu, pretože teraz dostal hneď 2000 dole. To bolo vidno, pokiaľ niekto rátal správne tie čísla. Soyuz strieľa. Sojusov výstrel zobral Brňačíkovi hneď polovicu HP z lode a už nemá heal. Takže toto bude ako hodne, hodne, hodne natesno. A áno, dokáže sice sa skryť za ostrov a môže sa pokúsiť ho rýchlo, rýchlo vytorpiť, ale tu sa mu naskytla úplne super šanca. Došiel Benham, vyšiel normálne von spotnutý, takže Brňačík páli. Tuto Kagero netrafilo ten druhý Nate, uh, takže mnehal 200 HPček, Brňačík si zaknihoval práve Krakena, to je 5. kill a na to ostali normálne e, otočená situácia z toho, jak celý čas prehrávali, jak majú brutálny prúser s tými bodmi, tak odrazu ostali dve dedečka v jedna bitevka. No, preto to hovorím, ono, byť v týme Brňačika alebo byť na mieste Brňačika normálne si trháš vlasy, čo za debilov si mal v týme a teraz si zober, že si v enemáckom týme a hovoríš si už tak 5 minút, jaký máš fajný easy win. Hej, jak je to strašne super, jak máš tie kepy, jak ste proste kompletne full z 46 kompletne plná, do, to, do toho tam máš ďalšie dedlo, do toho tam máš ešte celú plnú bitevku, však ako čo sa tam budeš tým ondiať, veď ako to je easy win, ako tam nemáš o čom. Je ako 4 vs 2, z, z toho boli 3 dedečka na 2 dedečka, to devinové, ktoré má Hydro úplne fullové, ako čo by si tam robil. Kagero tu posiela torpeda, trafilo jedno a druhé, mám taký dojem, tri dokonca. Tri dokonca trafilo, Brňačik chcel dojsť na Hydro, ale teraz taká strašne nešťastná situácia. On chcel dojsť proste na Hydro, aby ho rozsvietil cez ten smog a a bohužiaľ ten Sojus to vycúval tak, že už je spotnutý. Ale vzhľadom na to, že je posledný a vzhľadom na to, že ako fakt práve pochytal torpeda, tak síce Brňačík dostane takúto nechutnosť a tu si to spomalím, pretože toto ma presne zaujímalo, ja mám taký dobrý dojem, samozrejme tie torpeda tam dojdú, brňačík bude mať kill, to je akože, to je topovica, a toto som chcel práve videl, vidíš to? Sekundárkou dostal oheň, <laughs> sekundárkou dostal oheň a tá hra si povedala, že nepřežije, neprežiješ to hajzle, všetkých si nám to zabil, tak chudák, malá, ale výsledková tabulka, ako, a musím teraz povedať, videli ste priebeh tej hry, tak ako som sa zasekol v tej predposlednej, v podstate viete, pred tým Sojusom, že byť v tým a hovoríte, že 5 minút do, už máte úplne ľahko víťazstvo a nakoniec sa skončí tak, že váš sojúz je versus 2DD, samozrejme nula, nulová šanca, zrovna keď 2DD mali rozum, čo mali obidvaja. Tak e, z úplne v pohode výhry máte okamžite proste šialenú prehru, kde absolútne netušíte, ak sa to mohlo stať. A to isté z pohľadu, ako som spomínal Brnačíka, že kde, čo robil ten jeho tým, že jak mohol týmto spôsobom pokapať. Každopádne výsledok, toto bohužiaľ sa nedá zväčšiť na, veľkou veľkú obrazu, lebo on to zobral v podstate z uh, replayu z Woustacu, takže neurobil si normálny screenshot, takže je to takéto akože skrúhnuté, ale je to vidno dobré. Zo 7 lodí zabil 6, to je práve to, čo som spomínal na začiatku. Keby bol vystrelil na to enemácké kagero, v čase, keď ho bolo spotnuté s tým jeho kagerom, a normálne mohol dať 7 zo 7. Ja si myslím, že tam keby mu trošku dopreval šťastie a bol by ho tam dobre trafil, tak ten kill normálne si zaknihuje a bude mať 7 zo 7. Ja som pozeral 6 killov kámo zo 7 dať v ranke, kde hovorím, ty vole, tak to čo zase bolo za hru. Pritom ten damage, nie je nejaký obrovitánsky, že čakal by si tam strašné čísla, že 200-300 tisíc, ale práve v súvislosti, že to boli dedečka, tak samozrejme teraz už je úplne jasné, že prečo mal damage, aký mal. A tá tabulka vyzerá na konci takto. Brňaček 2600 Base Expo a druhé je Kagero. Kagero úplne zaslúžené, tam bolo vidno to Kagero malo potrpené, pobuchané. Enemácké Kagero, ktoré bolo drzé jak čert a hneď tam zabilo Seuza, dokonca strati hviezdu, pretože malo o 14 bodov menej, každopádne vidíš to. Zaujímalo by ma, za čo dostal Sojus, uh, ten, ktorý prvý zomrel, za čo má skoro 1000 base expov. On si trafil to Kagero za 5000, za 6. A neviem, či predtým ste ho možno ešte trafiť nejakú enomátskú bitevku, ale ako to, koľko má bodov už na to, že v podstate zomrel hneď, je to celkom zvláštne. Uh, zbytok týmu, to je ako tá hra, ja musím povedať, Takto, Jutland zahraný úplne úžasne, to akože klobúk dole, dať 6 do 7 kilov, to, to je takisto to je bez debaty, tie vydodžované torpeda ten, a ten close fight, alebo ten blízky súboj s tou Žečtelicou Českou fakt na kilometr, vyhnutie sa torpedám, vytorpenie, počkanie si z druhou sádkou, to bolo absolútne úžasné, absolútne úžasné, ja musím povedať, že ešte som to síce nespravil, ale toto ma tak normálne potešilo, že nie je to Thunder, ale je to fakt zaujímavé, aj, aj napriek tomu, že je to Ranked, je to tak super zaujímavé, že normálne hovorím, že Brňaček odo mňa dostáva kontributorský super kontajnerový kód za toto, pretože je ako fakt úžasné. A ľudia, pokiaľ vy máte nejakú akúkoľvek podobnú hru, kde ste urobili nejakú strašnú halu, skľudne to, kľudne mi to pošlite, fakt budem sa snažiť to nakomentovať, zverejniť, dúfam, že sa vám potom to komentáre budú páčiť a pokiaľ nezumujete kolečkom. <coughs> Brňačíkovi ešte raz veľká gratulačka k brutálnemu otočeniu hry. A gratulačka určite k víťazstvu. Veľmi pekne mu ďakujem, že mi poslal takýto replay. Veľmi, veľmi rád som si ho pozrel. A doslova ma poteší, že ho môžem okomentovať a zverejniť. Takže ďakujem, ďakujem. Dúfam, že v tom, z toho kodiku ti padne buď nejaká premiovka, alebo ocelohulie čokoľvek. Snad niečo fakt dobre tam nájdeš. A ten ti samozrejme posielam na adresu e-mailov, kde si mi poslal replay, takže to dostaneš ako odpoveď. A pre vás ostatných, kľudne dajte do komentárov svoje pocity, svoje postrhy a dojmy, kľudne povedzte, aké máte vy pocity z Renkedov a podobne, skúste nakomentovať niečo pod video, čo by ste možno urobili inak, alebo ako ste to videli vy. A my sa vidíme, a počujeme na streame, prípadne počujeme nejakom ďalšom videu, takže ďakujem moc všetkým zúčastneným a ďakujem všetkým, že to pozeráte, že držíte priazenie aj na kanále aj všade, takže... E, díky moc a, a, a normálne by sa dalo dobrú noc, ale <laughs> e, počujeme sa na budúce. Pa pa.